Ako to všetko zvládaš teraz, ten boom okolo teba? Halo, Tak, ktoré tu... vlastne je to dosť náročné, si myslím, ani vlastne skôr po tej fyzickej stránke vlastne dlhý led a hneď vlastne pristáť na ľad a vlastne sobotu zápas, takže je to také narýchlo, ale vlastne som rád, že mám možnosť pôsobiť v KHL a že mám vlastne možnosť hrať opäť hokej, takže vlastne sa teším a mám na to vlastne ešte 2 dní sa pripraviť a mal by som byť ready v sobotu. Po dlhej dobe si mal možnosť rozprávať sa so slovenskými novinármi? No, nečakal som niečo také, vlastne bolo ich tu dosť aj včera, aj dnes a vlastne troška som z toho vyšiel, vlastne nehral som skoro 2 roky, takže nejak som si od toho odvykol a vlastne je to pekné privítanie, vlastne ma to, tá pozornosť médií vždy poteší hráčov. Netresla sa ti ruka pri podpise? Netriasla, vlastne bol som rád vlastne, že vlastne som sa dovolil tak rýchlo so Slovanom a vlastne hneď po tom kempe s Loli vlastne som odletel a vlastne ako som hovoril, je to také narýchlo, ale teší ma to. Mal si teraz prvý tréning pod vedením trénera Čadu, bol si v kabíne, aké sú tie prvé dojmy? No v pohode, ako bolo svižné tempo na lade a vlastne asi 50 minútový tréning a vlastne to sa korčoval, takže mne to len pomôže vlastne dať dokopy tie nohy na sobotu. Prekvapilo ťa, že ťa možno privítal Bartovič ako kapitán tímu? No tak s Baťom sa vlastne poznáme z repre už nejaký ten rok, takže vlastne včera mi volal, vlastne ma privítal do mužstva a vlastne je to dobrý hráč, si myslím, že aj dobrý kapitán, takže vlastne ma to potešilo. On je taký beťar, že hneď si od teba pýtal peniaze, nie? Do banku? Nie, zatiaľ nepýtal nič, vlastne uvidím, možno pýta do tom prvom zápase, ale s radosťou ich tam dám. Ako na teba pôsobí tréner Čada, kričal už dnes po tebe? Tak je to intenzívny tréner, ale vlastne myslím, že je správny, vlastne pochválil nás aj po tréningu, že vlastne každý makal dneska a si myslím, že je ako vlastne každý tréner vlastne vyžaduje maximálnu pripravenosť a vlastne popri tom sem tam zakričí, takže nevidím v tom žiadny problém a si myslím, že vie navodiť hráčov k lepším výkonom. Mali ste už nejakú debatu o tom, že s kým v sobotu, do akej formácie? Tak ešte asi skoro vlastne, ešte neviem presne, vlastne spomenul tam vlastne nejaké mená, ale si myslím, že konkrétnejší bude dnes alebo zajtra, vlastne sa budeme rozprávať o systéme a určite mi ukáže, čo odo mňa vyžaduje, takže mal som s ním pred tréningom kratšiu debatu, ale si myslím, že ešte si sadneme a vlastne poviem mi viac detailov na vlastne tú sobotu. Takže ešte asi skoro, možno si to rozmyslieť do soboty, ale vlastne uvidíme. Prišiel si sem s istými ambíciami, ale pamätáš si, kedy si dal naposledy gól? To bolo, na tréningu som dal, no, ale v zápase už to bolo dávno, takže vlastne budem sa snažiť vlastne byť psychicky v pohode, vlastne nebyť nervózny, keď to bude ťažké, vlastne dúfam, že to zo mňa opadne po prvej tretine a vlastne budem sa snažiť dať gól a myslím, že tým mi to zo mňa opadlo hneď. By som si spomenul vlastne na tie dobré chvíle, keď som dával góly. No dúfajme, ale mal by si zvyknúť aj na tú atmosféru, ktorá tu je. Mal by si pozrieť nejaké archívne zápasy? No počul som aj vlastne čo z počítačov kamaráti, vlastne videl som aj nejaké videá a viem, že sú tu vynikajúci diváci, vlastne pozbudzujú v každej situácii, takže teším sa. Dúfam, že vyburcujem nejak dobrému výkonu a vlastne, že mi psychicky pomôže vlastne prekonať tú nervozitu. No, doba sa mení, takže Bratislavčania a celé Slovensko bude teraz aj Košičana v slovenistickom drese povzbudovať? Tak vlastne dúfam, že podporia ma aj Košičania, keď vlastne bol som v kontakte aj s pánom Bakošom, bola to jedna z mojich možností, že možno dohrám sezónu v Košiciach a vlastne potom prišla ponuka z toho Slovanu a vlastne som neodmietal tú vlastne šancu hrať v KHL, takže si myslím, že to bolo dobré rozhodnutie a budem sa snažiť vlastne prispieť dobrými výkonmi k nejakým výhrám a potom v play-off.